všetko. Dímočka, maj sa pekne. A kde si tak je? Prečo tu sedíte? Ináš si ošetruješ zuby? Ok, zuby. Tíma, máš zlé zuby? Dobre, chlapci, hádam nás dievčatá podviedli. Áno, tiež povedli, že dávajú cukríky. Dobre, poďme teda do triedy. Poďme. Tíma, očakávam telefonát od teba. Áno, Maruška, zavolám ťa. Ach, človeče, aký blázon. Dobre, pripravme sa, chceme tento test napísať dokonale. Hej, Kostia, priprav sa. Zmeškal si týždeň. Ako to napíšeš? Chlapci, čo je to? Páni, to je tvoj telefón. Zdá sa, že hádam. Toto je pomsta tvojej Diany. To je ono. Diana, máš problémy.